Dobrý deň, vítam vás na dnešnej prezentácii, v ktorej sa budeme zaoberať spoločnosťou Eurona by Cerny. Približíme si nejaké informácie o spoločnosti a hlavne o produktoch. Takže v prvom rade je to elitná značka s českým vývojom a kapitálom, momentálne najväčší inovátor v oblasti bytovej kozmetiky na európskom trhu. Patrí k najdynamickejším spoločnostiam priameho predaja. Jej história sa píše už od roku 2003 a v súčasnosti pôsobí nielen v Čechách, ale aj na slovenskom a poľskom trhu. Je to držiteľ certifikátu Top Czech Quality a firma roku 2013 v Karlovohradeckom kraji. Ako som už povedal, je to česká firma a na týchto obrázkoch si môžete pozrieť továreň, v ktorej sa vyrábajú všetky produkty. Ekologická drogéria, ktorú vám predstavujem, prináša vysoko účinné, koncentrovanejšie čistiace prostriedky šetrné k prírode i vášmu zdraviu. Výrobky ekologické drogérie sú 100% rozložiteľné, behom pár dní sa vo vode úplne rozložia na bežné prírodné zložky. Naviac šetria vaše peňaženky a máte záruku, že nakupujete priamo od výrobcu. Ekologické výrobky sú vyrábané na báze minerálnych látok a rastlinných zložiek. Rýchlo sa v odpadových vodách rozkladajú pri minimálnom záťažení životného prostredia počas pár dní. Sú vyberané s dôkladným výberom zložiek vhodných pre citlivú pokožku s najvyššou odburateľnosťou a s veľmi nízkou úrovňou toxicity pre život vo vode. Táto drogéria nie je testovaná na zvieratách, ale používa iné alternatívne metódy. Naše výrobky neobsahujú fosfáty, ktoré sú jednou zo základných látok, ktoré spôsobujú tzv. Eutrofizáciu vody. Tieto látky sú živnou pôdou pre sinice, ktoré vám a vašim blízkym môžu spôsobiť veľké zdravotné problémy. Neobsahujú tiež ani chlor, ktorý dráždi a vysúša pokožku, oči, dýchacie ústrojenstvo alebo môže spôsobovať vznik rakoviny. Tiež neobsahujú formaldehyd, ktorý je agresívny konzervant a vyvoláva vznik alergií, bolesti hlavy, únavu a dráždi sliznice. Neobsahuje tiež perboráty, ktoré škodia živočíchom. Náš organizmus je veľkou zásobárňou látok, ktoré dýchame, prijímame potravou alebo prenikajú pokožkou. Tie sa za istých okolností môžu negatívne prejaviť na našom zdraví, preto by nám nemalo byť ľahostajné používať také čistiace prostriedky, ktorých zloženie nezaťažuje nás a prírodu. Vaša toaleta môže byť čistá aj bez chlóru, umývacie pracie prostriedky môžu byť účinné aj bez fosfátov. Kvalitný prací prostriedok bez zbytočných látok, tzv. Plnidiel, sa oveľa lepšie vypláchne z bielizne a zbytočne nedráždi pokožku. Určite vám záleží na vašom zdraví a zdraví vašej rodiny. Možno stojí za uváženie, aké prostriedky na upratovanie v domácnosti používate a či na prvý pohľad lacné a akciové prostriedky v hypermarketoch v konečnom dôsledku nie sú tie najdrahšie. Výrobky spoločnosti Eurona by Cerny sú vysoko koncentrované, čo znamená, že sa pri nich šetria financie. Sú maximálne účinné a neobsahujú žiadne zbytočné plnidlá, ktoré majú klamlivý efekt väčšieho obsahu. Vďaka menšiemu baleniu zaberajú menej miesta, menšie obaly nezaťažujú životné prostredie a majú priaznivejšiu cenu. Výhody Eurony sú také, že majú sortiment s viac ako 300 výrobkami, niekoľkonásobne koncentrované zloženie výrobkov, malý objem, veľká výdatnosť, úspora. Nákup prostredníctvom katalógu v pohodlí domova, možnosť nákupu aj online, garancia dodávky tovaru do 48 hodín, 100% garancia kvality a vrátenia tovaru. Eurona ponúka parfumované aviváže a kondicionéry, 29 vôni s francúzskou parfumáciou, pracie prášky a gely, parfumované sáčky, parfémy do vysavača, priestorové aromatika, tekuté mydla z aloe vera, prostriedky na ručné umývanie riadu, tablety, gély do umývačiek riadu, ďalej prostriedky na čistenie záchodov, kúpeľní, kuchyň, celého bytu, auta, parfumované sviečky, hnojivá na kvety, šampóny, sprchové gely, čaje a ďalších viac ako 400 produktov. Eurona ponúka aj čistič práčky, ktorý perfektne odstráni usadeniny vodného kameňa v bubne práčky aj v odpadovom systéme. Súčasne odstráni usadeniny z plnidiel pracích práškov. Tieto plnidlá používajú všetci výrobcovia pracích práškov bežne dostupných v maloobchode. Pod videom si môžete tiež stiahnuť že čo neviete a viete o svojej práčke. Je to v PDF súbore. Eurona nezabúda ani na tých najmenších, preto má osobitnú sekciu, ktorá sa zameriava práve na starostlivosť o dieťa.
Tu je napríklad prací prostriedok pre deti od Eurony, ktorý bol testovaný štátnym zdravotníckym ústavom v Prahe s vynikajúcimi výsledkami. Skvelé odozvy sú aj priamo od užívateľov, ktorí ho už dlhší čas používajú. Neobsahuje parfémy, obsahuje výťažky z aloe vera, bieliace prísady sú šetrné k farbám, čo je dobre pre deti a prispieva aj dospelým. Malé balenie vystačí na 34 praní a veľké na 100 praní. Jedna dávka je na 4 až 5 kg bielizne. Ďalej Avivaš a kondicionér, ktorý neobsahuje žiadne farbivá, obsahuje vybrané kozmetické parfémy, prádlo vôňa aj niekoľko týždňov po vypraní. Balenie vystačí na 55 praní, jedna dávka je na 4 až 5 kg bielizne, prípravok je 8-krát koncentrovaný, čo znamená, že zodpoveda 8 litrom bežne dostupnej Avivaže. Takže tu môžete vidieť porovnanie cien bežne dostupných prostriedkov a prostriedkov od Eurony. Takže tu je napríklad Avivaš Lenor, 2-litrové balenie za 3,79 a Avivaš Eurona 1-litrová za 8,53, ale je 8-krát koncentrovaná, čiže 2 litre zodpovedajú zhruba 2 eurám a 12 centom. Ďalej tu je napríklad Savo, čistiaci prostriedok do kuchyne, politrový stojí v obchode zhruba 2,50 a univerzálny upratovací prostriedok 1 liter od Eurony stojí 9,69, je 10-krát koncentrovaný a pol litra vychádza na 48 centov, čiže je to veľký rozdiel. Pre viac informácií môžete navštíviť náš web svetekodrogerie.sk alebo v prípade nejakých otázok ma môžete kontaktovať na e-mail alebo na telefónne číslo oficiálnych poradcov Eurona. Ďakujem za pozornosť a prajem pekný zvyšok dňa.